V tomto videu by som vám chcel porozprávať o tom, aká je situácia na trhu s bicyklami a aký je predpoklad, že bude sezóna 2024. Takže tí, ktorí plánujete tento rok kupovať nový bicykel, tak dávajte pozor, pretože sa dozviete, že či sa naozaj oplatí si kúpiť ten bicykel teraz alebo ešte počkať. Mnohí ste zrejme zaregistrovali, že v poslednej dobe sa akoby roztrhlo vrece s rôznymi akciami na bicykle a elektrobicykle. Pravdou je, že situácia sa po covidových rokoch nedostupnosti bicyklov zmenila na stav prebytku bicyklov. Tento stav sa ale netýka úplne všetkých kategórií bicyklov. Samozrejme, pokiaľ hľadáte nejaký špecifickejší model alebo nejaký high-endový, tak to môže byť aj v tejto sezóne stále trošku problém. Ale to platilo aj v minulosti. Najmä v kategórii horských bicyklov do 1000 eur, teda tých cenovo dostupnejších, je celkom bohatá ponuka a dá sa dnes nájsť kvalitný bicykel. Napríklad aj so vzduchovou vidlicou, s moderným sprevodovaním a s progresívnou geometriou už aj okolo tých 600 eur, čo už pred covidom bol celkom problém. Celkom podobne je táto situácia priaznivá aj v kategórii celoodpružených, teda full bikeov. Tam naozaj, keď sa bavíme o cenovej relácii od tých 1500 do 3000 eur, tak je ten výber celkom bohatý. Toto možno neplatí zatiaľ pre karbonové modely, ktoré sú ale cenovo trošičku vyššie. Takže pokiaľ chcete aj povedzme, že dobre vybavený bike s nejakou špecifickou farbou, tak si myslím, že teraz na trhu naozaj nájdete ten vhodný bicykel. Opakom možno bude kategória cestných a gravel bikeov, kde aj momentálne stále nie je ponuka taká veľká, aká bola v minulosti. Zatiaľ ani výrobcovia v týchto kategóriách výrazne neupravujú ceny. Avšak pozitívne vnímam, že výrobcovia ani ceny nezvyšujú. Toto sa nedá povedať o najdominantnejšej elektrokategórii, a teda kategórii celoodpružených elektrobicyklov, ktoré v minulosti sme mali aj my v ponuke od tej nejakej cenovej relácie 3-4 tisíc. Dnes už sa môžeme baviť, že sa v tejto nejakej cenovej relácii nachádzajú bajky alebo teda e-bajky s prémiovými motormi, takže naozaj už sú cenovo veľmi atraktívne a myslím si, že tento trend sa túto sezónu určite bude držať. Nebudem tu rozprávať o všetkých ekonomických príčinách tejto situácii na trhu s bicyklami. Určite do istej miery spôsobujú tieto cenové akcie aj technologické aspekty, ako napríklad prechod staršieho modelu pohonu do novšieho a akýsi dobeh výroby, keďže produkcie výrobcov sú dlhodobo plánované a nie vždy pružne dokážu zo sezóny na sezónu reagovať na zníženie dopytu, ako tomu bolo v tomto prípade. Príkladnou kategóriou tejto teórie sú e-bajky, pretože tie boli veľmi žiadané počas pandémie. Dnes v podstate napríklad na pohone Bosch máme na trhu akoby predchádzajúci model pohonu Bosch e-bike System 2 a už sa nám na trhu objavujú aj smart systémy, takže ešte stále prebieha aj dopredaj tých starších systémov, ktoré sú ale cenovo samozrejme atraktívnejšie. Tu možno očakávať ešte aj nejaké možno cenové úľavy. Tieto e-bajky boli spoľahlivé, kvalitné, určite im nič nechýba. Možno pre tých modernejších ľudí alebo teda milujúcich technológie to nebude úplne vyhovovať a tí siahnu po tých novších smart systémoch, ale aj toto momentálne nám v podstate spôsobuje to, že sú tie e-bajky naozaj cenovo dostupné. Pre mnohých zákazníkov budú modely 2023 a možno aj niektoré staršie atraktívne cenovo. Mnoho modelov prechádzalo z minuloročných kolekcií, takže sú fakticky stále aktuálne a podobne sme aj my pristúpili k predobjednávkam v našom obchode. Čiže u nás nájdete tie cenovo najzaujímavejšie modely, ktoré si myslíme, že sú kvalitné a dobre predateľné, ktoré vám budeme môcť ponúknuť naozaj v atraktívnych cenách. Ak teda zvažujete kúpu e-bajku a chcete ho kúpiť čo najvýhodnejšie, čo samozrejme chcete, tak rátajte s tým, že vás to určite bude stať nejakú námahu, nejakú trpezlivosť. Určite sa nájdú nejaké špecifické modely aj počas sezóny. Za mňa je ideálne určite ešte v podstate pred tou sezónou sa poobzerať po niečom zaujímavom, pretože už počas tej sezóny tých modelov bude pravdepodobne z ponuky ubúdať. Takže by som to nenechával na poslednú chvíľu a myslím si, že teraz je tá správna chvíľa na kúpu. Už len na okraj doplním, že už čoskoro predstavíme novú značku v našom portfóliu s veľmi atraktívnymi zľavami. Tak sledujte našu stránku a dozviete sa viac. Moje odporúčanie na záver teda je, že ak máte vyhliadnutý nejaký bicykel alebo elektrobicykel a viete, že ho niekde majú skladom, určite by som nečakal zbytočne na nejaký priebeh sezóny. Ak teda nemáte určený nejaký špecifický bike, tak by som možno počkal.
Každopádne tá sezóna sa nezadržateľne blíži, takže za mňa je ten variant prvý trošičku výhodnejší s tým, že vlastne neostanete počas sezóny možno mesiac, dva bez bajku.